Ahojte, ja som Martin Harich, zdravím všetkých fanúšikov a nefanúšikov Superstar. Len information o tom, že už túto nedeľu štartuje ďalšia séria tejto súťaže, ja budem tak trochu aj pri tom. A celkom sa teším na nové talenty, na nové spevácké výkony, na nových ľudí a držím všetkým palce. Určite si to nechajte už túto nedeľu na nové a na Markíze večer. Ahoj.